Dobré ráno. Hneď ma teta chcela ofajčiť. Hej! Hneď ma chcela ofajčiť teta na pumpe o 2 eurá. Normálne to vidno, že tuto ja na mňa, na nezobudeného, neprebudeného princa skúšajú takéto taktiky. Kamo, jaký holder? No pozri sa, môžeš vlogovať. Kombo, pavúk. Ja som fakt vstával ráno, nech som tam prvý. Idem jazdiť dneska, vyhrať celú súťaž. Čo sa stalo zase s týmto holderom? Viem aj piť, aj jesť, aj rozprávať, aj držať. Všetko. Tak, dobre, môže byť. Ostatní už sa trénujú. My ideme ako support crew. Áno. Hlavne ideme všetko tam zjesť im, lebo dneska je sviatok. Ľudia, nebuďte hlúpi ako ja, že cez sviatok nikto nemyslí na to, že je zavretý obchod a potom na pumpe musí nechať 10 € a ešte 2 eurá ho okradnú. Budeme hovoriť radšej pre dobro, blaho a pokoj ostatných ľudí, že ktorá pumpa na Zlatých pieskoch značkou OMV to bola. Hlásenie, dostavili sme sa do Šuran. Pavúk, si nenastríhal nálepky. Máš nožnice a nálepky. Kamo! To si sa normálne asi pojančil. Jak? Pozri, zober kameru, ja ti ukážem, geci. Jak? Že toto sú nožnice, pavúk? Tu máš nožnice, čekuj to. Yes, pavúk. A mám postne takýto krásny tailwhip na Instagram s takýmto krásnym popisom k tomu na storku, tak takýto celý papier mu dojdem ja osobne odovzdať a polepím mu s tým auto. Keď nemá auto? Tak polepím svoje auto. Kúp si tričko. Áno, to je inak ďalšia vec, keď sme pri tom a biele sa mi viac páči, na mne tak viac vyniká, neviem prečo. Prichádza Maxik na My Homos tričku. My Homos bicyklista. My Homos. A Geci! Geci! High five! A nedaj Geci! High five! Počkaj, high five do kamery. No. Práve v tejto časti videu začalo video, keď ja som sem došiel. A pozri, nové máme. Tento analfabet, teda vlastne nemôžem nadávať, že? Poď Maxík, ideš. Nikto nevie o mojich skrytých talentoch. Wow. Ukáž, skúsim to aj ja. Daj. No daj, no. Ja to vidím, že my si dáš najholný session na skateboarde. Áno, dobre, urák, dobre. A počkaj, teraz ja dám POV. POV, neschopný autista. Wow! Wow. A potom... Lepší nápad. Áno, urák! Nemám tu kľúče od Fabi, ale... To je jedno, sadni si. Nie? Ham. Au. Braňo! Judy. Piso. Vajdo, čo sa robí? Jazdia deti. Deti jazdia. Kde sú deti? Tam je dieťa. Ideme útočiť nálepkami na random ľudí. Dobre, poďme na to. Ale prosím ťa. Tak, zaútočené, dobre. Manuálik cez prvý
Chlapci, ak sa pripravujete na kontest, idem si zapáliť. Pozerám si svoje posty, lebo som narcista. Braňo je dneska hlavná hviezda tohto kanálu. Daj! Thing is caring. Áno, áno. Natáčame vlog, nám niečo môžeš ukázať. Čo nám ukážeš? Idem dať čo ukázať. Barspin. Barte! Oh. Oh. Pozdrav do vlogu. Ahojte všetci a followujte My Homies. My Homies. Trička, mikiny a štiapky. Mikiny ešte nie. Aďo Petrík na štarte, dávaj. Patkaňovie MTB, tu má Instagram, pozri. Áno, áno, treba dať. A ide Jamak. Tým v tej jaške. Prečo? Lebo som spal 5 hodín. Tak máš spať viac. No poď nám, ukáž nám nejaké barspiny tej Olympy. Čítaj! Rodinná fotka! Usmejem! Oni sa, jak vyzerám. A!
nám update. Update je taký, že mám bezdušové koleso, ktoré fučí, každých 5 minút musí dofúkavať. A uvidíme, jak to za... Pitstop, rally car, F1. Toto, čo sme práve videli, bolo sám doma stratený v Šuranoch. Hral tam Patka Ňankovič miesto oného, jak sa volá, Kevin McAllister. Aké máš pocity? Dobre. Takže update, máme postupy z kvalifikácie a tu na Kevin stratený doma, že vraj postupil. No. Čo povedal? Dobrý večer. Dobrý večer. Jak to vypadá? Výsledky je, že primitívny Adrián je prvý, starý Šakal je druhý, potom som ja, potom Oliver a Kevin stratený v New Yorku. Počkaj. To čo bolo? To bolo polovičný Útok! Ja som to dofúkal na 3,5. Zatiaľ drží, ale už je to trošku nižšie. Aďo, povedz nám, prečo máš bezdušaky. Lebo som hlúpy. Zrejme to bol experiment, ktorý nevyšiel, takže som tu ja s riešením.
Opatrná jazda, ide na to. Ako ti išla jazda? Strašne zle. Prečo? Všetko som pokazil, čo som mohol. A čo si pokazil? Som zlyhanie. Si. Bránkom na pódium, Láhni keď sa si. tam dostanem? Ne, nepôjdeme s Bránkom na pódium. Ale áno. Keď tam je niekto z nás na tom pódiu, tak ide s Bráňom. Bránko ide na pódium? Áno. Povedz niečo k tomu. Ale nie. Viktor, povedz iba áno. Pavu, kde si? Ďalšia nálepka? Všade na ho. Ukáž skill. Dobre. Ako som spomenul, Samuel okrem freestyle tebe aj nový úspešný talentový volejbalový jazdec si odnáša víťaz Indoor Jamu, víťaz tejto celej kategórie Viktor Pavlovič! Ja ti dám tu na toto, Viktor, nevadí, už si ma písal, ja si to ten aj tak dovediem. Toto je celkové, toto sú celkové výsledky MTB. Pám, čo to máš? Dostal som pohár, môžem si do neho ísť načapovať pivo. Posledný papier. Toto si ty nechcel. Ja som bol pripravený ísť domov. No čo tu máme? Už máš pivo? Som uver. Spokojný, užívaj. Čau, posielam ho. My homies, top 3 miesta zo 4. Vybavené. Tak tu nič není vidno. Aha, máme svetlo. Čau, Ale Maxi. zdravím sa s vami, ahojte. Čau, Šrejk. Čau. Čau, Šalát. Ahoj. Tak zásahová jednotka PP dorazila do Bratislavy. Je to tak. Super akcia, užili sme si. Ďakujem všetkým. Chalani super pojazdili. Je 10 hodín 11 minút a balíme to. Daj odber, sleduj My Homies na Instagrame, pozri si e-shop a ideme spať. Dobrú noc, díky za pozeranie. Čauko.